V tejto chvíli by som chcela povedať pár slov o jednom kandidátovi, ktorého si veľmi vážim. Je osobnosťou, myslím si, že uznávanou osobnosťou na Slovensku. Je to pán Milan Vtáčnik. Pán Milan Vtáčnik bol neskompromitovaný v úlohe primátora. Nepamätám si okolo neho žiadne škandály ani počas obdobia, keď bol ministrom školstva. Je to normálny, prirodzený človek, s ktorým sa dá určite komunikovať. Ja budem osobne veľmi rada, keď sa dostane do tej pozície, na ktorú sa chystá, pretože sa venujem niekoľko desaťročí výtvarnej tvorbe, výtvarnej kultúre a vôbec kultúre vo všeobecne. A rada by som hovorila s niekým kompetentným, s niekým, kto by bol partnerom pre výtvarníkov, pre umelcov vôbec a pomohol nám v našich problémoch. Volám sa Boris Hanečka, som modný návrhár, výtvarník a kreatívna bytosť. Myslím si, že toto je výborná forma, ako podporiť pána Vtáčnika a poďakovať sa mu za to, že on podporil mňa, uveril môjmu projektu a myslím si, že aj veľmi krásne rozoznal, čo je podstatné a čo má budúcnosť. Som mu vďačný za jeho záujem o slovenské mladé talenty a za to, že naozaj vie rozoznať, čo je dobré.